Plavby na otvorenej vode. Čo je zaujímavé, tak toto vozidlo nemá žiadnu vodnú sprúdku a na vode sa pohybuje len pomocou pásov. V tomto momente prichádza pred tribúnu stredný tank T-72 M1 14. tankového náporu. Za malý moment sa pred tribúnou ocitne hlavný bojový tank Leopard 12 nemeckej výroby Leopard 14. tankového náporu. Neveľký? Ďalším vozidlom v poradí je Salvový raketové Honda 7065 je postavený na 8-kolesnom podvozku Tatra a jeho to sú prvý. Rozdiel oproti Leopardu 1 je zavedenie digitálneho systému riadenia palby. Veďa stojí a tak sa jeden má si ide dopredu a druhý ide dozadu. Čo ja si nevidela ináč oproti. Aký to také, keď tam Leopard? Medzerí proste. Videl byť. Dozadu? Zúva 31. Je to rozjare. Hej, však Piesťanov 8000 litrov vody naraz vypustil. Čo to robí? Jeden z nich sedí pod vozku a to je vodič, ktorý je zodpovedný za riadenie tanku v teréne. Čo robí? Pád. Nie. Nabíjač, ktorý má svoje miesto vo veži Je vystrieľať? za úlohu nabíja granom a obýva guľovky. Celkem už to sa bojí. A druhý na veži, ktorý môže slúžiť aj na protileteckú sebaobranu. To sa robia? Vystrelí to? Na pravej strane veže má svoje miesto veľkú tanku, Ma nevystrelí. To bol velice, čo sa teraz Vytočil? veliteľovo veži je miesto pre strelca, ktorý má zodpovednosť za pohyb kanónu, sledovanie terénu a možnosť ibe kanon. Kto to robí, ten veliteľ? Nie, to je strelač. Teraz sa vás zdraví strelec tanku.
Kto sa zdraví? Strelec, aha. Ide hore, dole. Strelec? Kanonom hore, dole. To neverte. Veliteľ je tam, ten sa schoval. Je jeho agilita veže. Za 10 sekúnd sa dá veža otočiť o 360 Koľko? A teraz Teraz sa môžeme otočí. pozorovať, ako podvozok je na jednom mieste a veža sa točí o 360 stupňov. Toto sebe to robí? Nie, to robí tam celé. Leopard 2 a 4 nemá problém ani s dojdením do hĺbky 1,2 metra bez akýkoľvek prípravy. Do hĺbky 2,2 metra. Teda, pretože som sa ťa čo nerobí? Až 60 stupňov a náklon až 40 stupňov. A bojový proces jeho 15 sekúnd ukončí a zjedí. Veľký tanku má pomôžku asfaltiku a nuluje prenisku. Týchto je veliteľovi tanku umožnené sledovanie cieľov a terénu nezávisle od strelca, a to rovnako 360 stupňov okolo vozidla. Počas boja strelca s protivníkom môže veliteľ tiež nájsť ďalší cieľ a stlačením jedného tlačidla okamžite prispôsobiť kanon optike periskopu veliteľa. Tomu umožňuje po novom nabití kanon okamžite páliť. Ku koncu tejto ukážky vám teraz ukážeme, že aj veliteľ môže viesť vežu samostatne. Táto funkcia potrebuje každý stlačenie jedného tlačidla. Medzi tým sa nám tanku Leopard 2 a 4 pridáva aj tank T-72M1, ktorý reprezentujú taktiež príslušníky 14. tankového praporu Strebišov. Tam je. Čo? Strebišova? Jedná sa o stredný tank, ktorého hmotnosť je 41,5 Na tón. podvalníku. Maximálna rýchlosť tohto tanku je 60 km/h. Vozidlo dokáže prekonať rýchlosť širokú 2,6 až 2,8 metra a strednú vysokú až 0,85 metra. Palebnú silu tanku T-72 tvorí 125 mm kanon. Palebný priemer tanku je 44 kusov munície, pričom dokáže vypáliť až 18 za minútu automatické nabíjanie a je to už Ty si uší. Teraz môžeme pozorovať to, ako tank T-72 bude strieľať za pohybu. Aha, pozri. Zakryj si uši, nemôžeš to robiť, ja mu to zakážem. Ja im to zakážem. Nejdem to vidieť. Poďme domov. Ale to ťa to vidie. Nejdem domov. To len raz vystrelí. Nechcem to vidieť. Počuť, zakryj si uši. Nechcem. Tak ťa budú uši bolať. Uj. Dobre, predsedky, To je skoro dobí? Oho, pozri, kaďa ide.
Tu je. To je starý? Aj novší. To je 72. Nebudú si nestúvať. Majú veci na prezlečenie, ty kokos. Ako sa to tam gosko volá? Ako sa to tam volá? Aký je to tam gosko? Ako sa to tam volá? Čo oni to poďali, ale to je nič. dokáže vystrojiť projektily s ústou rýchlosťou približne Pokom budú strieľať? poskytuje impozantnú palebnú silu a bude schopný vystrojiť Je to si ospäť. Poď na pol. Na pol, na pol. ako aj programované náboje. Nová verzia bude mať základnej časti bojová možnosť